Poďme si kúpiť minerálku. Hovoril to niekto niečo o minerálke? Ideme najít budíš. Dobrý deň, páni. Cez. Cez. Toto je jedna z najkvalitnejších minerálok, čo máme v archíve. Minerálka Budiš. A jak máme vedieť, že to je kvalitné? Budiš je minerálna voda a vyznačuje sa unikátnym zložením minerálov, jedinečnou chuťou a priaznivými účinkami na ľudské zdravie. Nahrádza nedostatok minerálov v tele a vhodne doplňa ich dennú potrebu. Je to stredne mineralizovaná neutrálna prírodná minerálna voda. Asi to bude kvalitné, keď nám o to vyprávia celú hodinu. No. Nech sa ľubí, chlapci. Ďakujem. Jak sa to drží? Počkaj, ja sem z záhora, ja sem chytrý. No dobre, tak dáme si teda test chalší. Mm-hmm. V živote sem to inak šepil. Mňam fest dobre. To je najlepší minerálka, keby som kedy pil. Nám sa minerálka ľúbila, ale v Čileky ju dáme okoštovať vám. Takže to je asi všetko. Vidíme sa na budúce. Čau! Kupatočí behind the scenes! Hey. No. Jako, neviem, jak, ja netuším, jak to dať preč, nevadí. Počkaj, skús toto. To ne... Klapka 3. Samo? Áno. Kuba! To je také ťažké. Postaviť sa ku Kaškovi, aby ti ho kamos. No. Keď rekne, áno, presne tak. A prosím, ďalší jednotku a prosím. No, poďme na to. No poďme, chlapci, ideme. Ideme rovno. Takže. Dobrý deň, páni. Dobrý deň, páni. Dobre, stopni to. Dobre, takže teraz... Prosím, ja si nalejem ešte. Ale čau! Ináč nalejem, neprosím ťa. 2, 1... Tak ty máš zdravia. No, pre Niku. Na Niku, to, ty... A to je asi všetko, povík. Ty, Kubo, ty si alfa samica proste, ty to musíš onzit. Môžem. Mašek, poď.